Tunel Branisko pred nami otvára bránu do oázy nepoškvrnenej prírody, zdravia, histórie. Ešte krátka cesta v tieni Spišského hradu a v zápäti nás víta staroveká Levoča, od ktorej je už iba kúsok k cieľu našej cesty k Ľubovnianskej vrchovine, ktorú už stáročia stráži majestátny Ľubovniansky hrad. Práve v objatí tejto čarokrásnej prírodnej scenérie napomedzi Ľubovnianskej vrchoviny a Levočských vrchov v doline potoka Šambronka sa nachádza malebná obec Plavnica. Nazrite vedno s nami za jej vráta, aby sme spoločne odhalili nielen krásu jej historického dedičstva, ale aj prítomnosť, ktorá sťabí vodná hladina odzrkadľuje pracovitosť a obyvateľov tohto kraja. V tejto chvíli sa pohybujeme v nadmorskej výške 490 až 745 metrov nad hladinou mora v chotári obce Plavnica, ktorého rozloha činí 1950 hektárov. Povrch chotára je vrchovinný, silne zvlnený. Jeho juhozápadná časť je zalesnená ihličnatými lesmi. Archeologické výskumy naznačujú, že pôvodná stará Plavnica bola založená ešte pred 11. storočím na slovenskom zvykovom práve. Prvá písomná zmienka o obci však pochádza až z roku 1325, kedy šľachtic Filip Druget uzavrel s Mikulášom Šoltýsom z Lačnova dohodu, podľa ktorej sa Mikuláš podujal založiť novú dedinu Nova Plavných. Odvtedy prešla obec mnohými názvami, ako napríklad Plavnica, Palonca, Plavonica. Podstata pomenovania sa však dodnes nezmenila. Názov obce bol pravdepodobne odvodený od činnosti, ktorou sa jej obyvatelia zaoberali, to znamená od pltníctva. Blízka rieka Poprad slúžila na dopravu uhorského vína do Poľska. O dlhovekej histórii obce svedčí aj rímskokatolícky ranogotický kostol postavený po roku 1325. Slúžil tak pre starú ako aj novú Plavnicu. Po požiari v roku 1662 bol opravený a v prvej polovici 18. storočia barokovo upravený. Veriaci ho renovovali po ďalšom požiari v roku 1817, tiež v roku 1885 a v prvej polovici 20. storočia. Kostol je zasvetený kultu obetovania Pána. Z pôvodnej gotickej stavby sa zachovali obvodové múry kostola a v presbytériu gotické okno na východnej strane. Interiéru kostola dominuje masívny oltár, uprostred ktorého sa vyníma obraz obetovania Pána. Vzácna je neskoro baroková polychromovaná plastika, drevorezba Krista na kríži, pochádzajúca z druhej polovice 18. storočia. Za lahodných zvukov organových píšťal sa môžeme ponoriť do atmosféry krásna a duchovná. V sieti umeleckých diel sakrálneho charakteru uviazne každý, kto prekročí prach tohto Božieho stánku. V
minulosti bola plavnica charakteristická skôr evanielickým vierovyznaním. Prívrženci tohto náboženstva si v roku 1806 vystavali vlastný kostol, ktorý má pôdorys v tvare gréckeho kríža so skrátenými kolmými ramenami a zaobleným ramenom pri oltári. Chrám je klasicistický so štítovou fasádou s členenými lizénami. V strede priečelia je kamenný portál s datovaním do roku 1806. Históriu kostola zvýrazňuje pôvodná drevená zvonica, v útrobách ktorej sa dodnes rozlieha echo malebných zvukov zvonov. Vnútro evanielického kostola je rovnako krásne ako jeho zovňajšok. Pri vstupe za jeho brány nás ohúri citlivo riešený oltár, kazateľnica, starostlivo vypracovaný orgán a tiež množstvo ďalších sakrálnych pamiatok. Zaujímavým náboženským objektom je klasicistická kaplnka zasvetená Sedembolestnej Panne Márii z roku 1826. Život praobyvateľov Plavnice nebol veru ľahký. Ich jediným zdrojom obživy bolo poľnohospodárstvo a povozníctvo, neskôr tiež tkáčstvo, práca na mlyne a v pivovare. O ťažkej lopote, mozolnatých rukách a upotených tvárach dodnes svedčí miestna architektúra, ktorá sťabí lúč svetla do tmy odhaľuje spôsob života našich predkov. Skromné, láskavé a nanajvyš umne vypracované dreveničky sa zapísali do fondu kultúrno-historického dedičstva Slovenska. Dnešná Plavnica nadobúda moderný ráz.